Napadlo ma to približne pred 10 rokmi, keď som vlastne sa pokúsil otvoriť takú jogovú školu, vlastne na základe toho, že som strávil nejaké tréningy v Amerike, v New Yorku, v jogovom centre. Volá sa to Yoga Vidyalaya a to znamená, Vidya znamená poznanie a Alaya znamená dom. Čiže v takom slovenskom preklade dom poznania. Yoga je tak veľmi rozsiahla, že si v nej nájdu všetci ľudia. Aj tí, ktorí sú trošičku takí neohybnejší, tak na to, aby sa trošičku stali flexibilnejší, aby uvoľnili spazmy a bolestivé miesta. Je to výborné cvičenie ako rehabilitácia po zraneniach, po operáciách a po rôznych chorobách. Je to výborná ako prevencia proti chorobám. Je to výborné trošku sa tak sprúžiť znovu, dostať takú nejakú silu v obdobiach, keď človek sa cíti trošku slabý. Pre tých ľudí, ktorí majú problémy so spánkom alebo s nervozitou, s únavou a podobne. Pre športovcov ako doplnkový šport výborné, pre tých, ktorí proste potrebujú trošku si oddychnúť a tí, ktorí potrebujú zlepšiť kondíciu, tých, ktorí chcú trošku schudnúť, robiť si postavu alebo iba tak si proste zacvičiť a niečo trochu robiť. Pre všetkých. Úplne každý, kto príde, tak urobí postupne pokrok. Len yoga je taká oproti športom alebo iným športom taká, že tu není také napätie, také násilie, že to musí dosiahnuť ten človek, že sa pripravuje na nejakú súťaž alebo podobne. Tu je súťaž jeho celý život vlastne a výsledok je, keď už bude vlastne starý, tak ako sa bude cítiť. Naozaj desiatky ľudí pred mojimi očami úplne zmenilo aj spôsob života, aj vlastne tieto flexibilné možnosti.